Nitriansky samosprávny kraj opäť obnovuje nadáciu Pomoc, ktorej cieľom je pomáhať ľuďom z celého okolia. Starí, chorí či núdzni by si tak mohli prilepšiť aj vďaka podpore z Nitry. Nadácia bola v činnosti od roku 2016, fungovať dočasne prestala zánikom mandátu poslancov z bývalého zastupiteľstva. Aktuálne vedenie sa ju rozhodlo znova aktivovať. Podarilo sa nám opätovne zvoliť si nových členov správnej rady a členov dozornej rady. Nadačnú listinu sme takisto troška upravili, aby bola obširnejšia, aby bola efektívnejšia pre vlastne možnosť byť nápomocný. Nadácia Pomoc sa zameriava nielen na ľudí v nepriazni osudu, ale aj na organizácie či inštitúcie na území kraja. V merku má okrem iného aj pomoc deťom i rodičom chorých detí, ktoré sú napríklad v procese zotavovania. Nadácia bude poskytovať pomoc sociálne slabším rodinám, rodinám v núdzi, ale má v činnosti aj pomáhať zariadeniam sociálnych služieb, ktoré sú pod Nitrianskym samosprávnym krajom. Šalania, ako aj obyvatelia z okolia v rámci kraja, môžu požiadať o pomoc konkrétne Nitriansku samosprávu, po prípade osloviť Roberta Andrášiho, ktorý je členom nadácie. Vyberalo sa, aby z každého okresu bol jeden poslanec. Sme členmi správnej rady tejto nadácie Pomoc a členmi správnej rady sú aj neposlanci. Je to z toho dôvodu, že jednak ten reprezentant pozná svoj okres, vie, na koho sa môže obraciať. Žiadosti a prosby o pomoc už prichádzajú. Kraj sa bude rozhodovať, komu podá pomocnú ruku na základe informácií z terénu. No okrem ľudí, ktorí sú členmi správnej rady nadácie, sú do spolupráce zapojení aj iní. Oslovili sme samosprávy na spoluprácu, oslovili sme nejaké firmy, ktoré vlastne podnikajú na území Nitrianskeho samosprávneho kraja. Takže plán A je teraz vlastne zaprvé spropagovať našu nadáciu, natiahnuť nejaké externé finančné zdroje a na základe toho potom budeme vlastne môcť si sadnúť ako správna rada a rozdeľovať. Klámaniu chleba by malo dôjsť už čoskoro. Ja predpokladám, že sa tak bude robiť v druhej polovici roku 2020. Viktor Bokor a Michaela Matušková, Televízia Krea.